Absolventky Strednej pedagogickej školy v Levoči, ročník 1959 až 63, sa stretli 50 rokov po maturitných skúškach, aby si ich ešte raz, tentoraz v inom duchu zopakovali. Prvá maturitná otázka sa týkala ich biografie po ukončení školy. Po ukončení Strednej pedagogickej školy som nastúpila učiť do poľnohospodárskeho útulku na 2 mesiace. A potom som od septembra pôsobila v Pedagogickom inštitúte 1 rok. Druhá maturitná otázka bola metodická. Najradšie používali deti toto. Ten tulipán na moste je starý pán a pod mostom ryba chvostom. Chytajte ju, buďte hosťom. Ktoré miesto na randenie bolo najobľúbenejšie počas štúdia? To bolo jediné miesto, bol Šišplac. Slavný historický Šišplac. Ďakujem pekne. Samotná myšlienka stretnutia po 50 rokoch je úžasná. A ako sme mali možnosť vidieť, tie ženy sú neskutočne vitálne. Proste som dojatý a mám z toho veľmi príjemný pocit. Nie som už najmladší, ale za svojho života som zažil ako buď pedagóg, alebo ako zástupca aj školy pedagogickej, iba 2 stretnutia s 50-ročným stretnutím. O to je to zaujímavejšie, že táto trieda skoro v plnom počte sa zišla, čo v mnohých prípadoch ľudia ani po 10 rokoch stretnutia príde ich polovica, možno niekedy ešte menej. Hej, čiže o to je to vzácnejšie. Som neorganizovala už ani po 40, ani po 45. Nechala som trošku taký priebeh voľný, že stretneme sa. Pevne sme si dúfali a ja som osobne si dúfala, že sa stretneme v čo najväčšom počte, čo si myslím, že aj sa podarilo. V myšlienkach a spomienkach sa preniesli absolventky o 50 rokov naspäť práve v budove svojej bývalej školy. V tejto budove môžem povedať, pretože ja som chodila do A triedy, tu bečky chodievali do tejto triedy, ale pocit mám vynikajúci a spomienky krásne na našich profesorov, že boli veľmi obetaví pre nás, aby sme boli pripravení do života. Toto spoznávanie všetkých spolužiačok, to sa nedá povedať. Sme mladší o 50 rokov. Škola nemala takúto úroveň, jak teraz majú školy, a čo som počula, že tam je nová škola, má nové učebne, my sme pracovali v starších učebniach, dokonca z internátu sme chodili na klavír sem a oni majú tam všetko, ale aj tak bolo dobre. Končilo nás 33 dievčat. Celé 4 roky nám bol triedny pán profesor Gerbery. Bol to pán profesor, z ktorého mal každý strach, okrem našej triedy. My sme vedeli, že aj keď nás vozil, keď nás driloval, ale vždycky sa dokázal zastať. Zlatá maturita je návrat o 50 rokov. Komu sa môže to stať, že človek za jeden deň omladne o 50 rokov? Tieto moje bývalé žiačky urobili to ešte aj vtipné, tým, že maturovali. Čiže maturovali z toho, čo som ich naučil, čo som im dal, alebo akým spôsobom si svoj život zariadili. Je to fantázia a si myslím, že neurobili nám, učiteľu, ani mne hanbu a že svoj život, hoci už teraz sú už dôchodkyne, urobili taký šťastný veľa deťom, veľa mládeže, že človek môže byť aj hrdý, že tiež nežil nadarmo. Až na pár výnimiek takmer všetky absolventky zakotvili v školstve. Skončila som v Dolnom Smokovci v detskej liečebni, tam som si urobila špeciálnu pedagogiku a tam som bola 25 rokov a odtiaľ som išla do dôchodku. A teraz som doma, pestujem deti, mám 8 vnúčat. No to sú tie roky, keď sa chodilo na umiestnenky. Prijímali sa žiaci podľa smerových čísel jednotlivých okresov, čiže bolo jasné, že nikto nemôže byť bez práce. Tak to bola tá výhoda, možno jedna jediná z bývalého režimu, že tá istota práce bola. Tu treba brať do úvahy tú dlhoročnú prax. 35-40 rokov boli v praxi tie ženy, takže oni to majú v krvi jednoducho.